Vítajte u nového videa. Dneska si ukážeme jeden Minecraft svet v kreatíve. Takto tu máme moju vilu. Takto krásne. Tu máme vilu. Potom tu máme takto celú dedinu. Tak, keď ideme donútra, tak tu máme takto rybičky, takto, a keď ideme ešte hore, tak tu máme to akvárko, čo sme boli dole, tu máme krásne spravené sklo a tu máme telku, gauč a tu, keď ideme takto, máme izbu a takto, keď ideme tu hore, tak tu máme krásne takto ďalšiu izbu, tu máme takto výhľad na celú obývačku, ďalšia izba, tak keď ideme hore, tak si tu máme toto, ale netreba, takto máme výrivku, to môžeme ísť. Máme výhľad, takto, tu je takto pekne vidieť, balkón, tu máme domčeky, strom, bohatý strašne dom, lebo je z diamantov a zo zlata, tu máme ďalšiu vilu, tak, môžeme ísť do nej hodiny, máme bambusovú stoličku, posteľ a potom takto tu máme celé knihy. Tak a keď ideme tu do toho, do tohoto, tu máme krásne telku takto pekne. To máme nejaký tortu, a tu máme kuchyňku. Do baru. To je bar. Bar. Tak. Máme bar, tu môžu ísť nejakí zákazníci, že by chceli. A ten sa tam jak dostal, no, nevadí. Tu máme nejaké kakao, alebo gramko, alebo neviem, horúcu čokoládu, hento. Som spravil s kvettináčov. A tu môžu sa pozerať villagerovia do okna, takto. A tu vidia adresu. A tu ešte meno nejakého villagera, ale to niekedy potom napíšem. Tak, tu môžeme ísť takto do tohoto. Takto môžeme ísť. Tu máme posteľ, telku, gauč, tiež. Znova gauč. Tu máme takto na hudobné disky. Tak. Tu máme sprchu. Tak. Môžem sa okúkať. Tu máme okno. No sportový futbal. Ten tam. Sa pozeráme ešte. Môžeme sa pozerať tu dole. Joj, že niečo. Tam sa vyspím. Takto, keď ideme tu, tak tu máme krv, tu máme potom nejakú obývačku, stolík, takto krásne spravené, tu môžem takto rýchlo, ten zlatý armor. Spravené, no, tak, tu
ideme takto krásne dole. Tu môžu mať výhľad na celú krajinu, takto uhlia tu máme. Tak, tu máme tie stromy nové, čerešne, úlom, zúlom. Tak, tu majú ďalšie takto. Tu môžu ísť takto dole. Takto môžu ísť. A tu sú villagerovia, lebo oni väčšinou tu chodia. Len tak, keby chceli ísť. Tu, neviem, tam som to spravil ešte niečo. Tam potom spravím. Tak. Máme knihovňu, tu máme postele. Tak. A veľa villagerov. Tak. Ten bohatý dom. Tak, tu máme z diamantova, zo zlata. Spravené to. Tak, krásne. Toto máme spravená mačka prvá. Tu. Neviem, prečo sa zasekla. Pôjde. To odstránime. Tak. Ručička. Tak. Tu som vlastne vytvoril dedinu. Zaspawnoval som tu goloma. On sa sám som dá. Neviem teraz. Takto. Máme ešte celý svet. Tak, krásne spravený. Ešte tu máme potom tu dole tento dom. Tak, tu máme Eliáša. Zdene napísal. Tak, tu máme stoličku, obraz. Je to tu spravené. To je môj prvý dom, ktorý som spravil. A tu máme ešte takto krásne nejaký domček proste. Tak. A tu máme ďalší potom svet a tak. Takto piesok a tak. Úplne toto je spravené. Takto tu máme more. Spravené. Takto tam vidíte tu moju vilu. Tam máme bažinu. A to je z dnešného videa. Koniec, tak dovidenia.